V zemi Komančov rozpútal obchod platený krvou. Konky to nevěří na spravedlnost bílého muže, ale Tuvan na ní věří. Katastrofu môže odvrátiť iba spravodlivosť pokrvných bratov. Náčelník mi dá své slovo, že mohu mluvit, když mu dám život. Slávny príbeh Karla Maja. Old Sure Hand. V sobotu o 20:30 na Jednotke.